Čaute ľudia od nového videa, prvého videa na YouTube. Hráme Roblox. Je to hra, ktorú hral Oveskas aj Rili aj Trospy. Musíme tam nazbierať sneh a potom toto. To si môžem kupovať také stroje. Oni tam mali auta a ja tu mám zatiaľ takú blbosť za 4000. A toto. Čo som chcel? Dajte mi prosím aspoň jeden like, prosím vás, lebo fakt ako som začiatočník. A ak toto takto uvidí, tak budem šťastný. Lebo dneska som si spravil maximálne YouTube kanál. A čo? Môže byť to video dlhé, Boh vie. No a moje druhé video bude, chcete Roblox alebo Fortnite, napíšte do komentáru. Teraz potrebujem 7000, neviem koľko. Sorry za kratší strih, lebo to je jedno vlastne aj. Počkajte, musím ešte strik. Ľudia, prepáčte, bol som sa prizliť, ale mám novú lokáciu za 3000 snehu a môžeme ísť na to. Lebo toto, ešte menší strih, prepáčte. OK, a neviem už. Môžeme zahrať potom Fortnite. Lebo je také divné, no. Keď prvýkrát natáčate. A musím potom vydať toto video aj. On mi ho vyžral. Ešte 2500 potrebujem. A to. Ak chcete vidieť, ako hrám, tak budete to vidieť, neviem.